Takže čaute, čaute, my vás vítame pri dnešnom videu. Pri našom videu víta vás Mark a Daffy. Mark, pozdrav sa. Čaute. Takže dnes by sme si ukázali, ako zostávajú pistónové dvere a dvere na kód. Mark bude stavať pistónové dvere a ja budem stavať dvere na kód. No, takže hráme na našom vytvorenom serveri. A no, Má 600 slotov, takže môžete sa to pripojiť. je pre 600 slotov, takže vám môžeme dať aj IP, keď budete chcieť, a môžete aj s nami natáčať, keď niekto bude chcieť. No tak Dáme do poďme na popisku ten IP, no, takže začneme. Takže poďme na čo budeme potrebovať. Tak, redstone torch, našľapnú dosku, nejaký blok alebo sklo, to je jedno. A lepkavý piest. Tak poďme na to. Ja som si to vykopal 12 blokov do diaľky a 2 do hĺbky. Tak redstone torch si dáme tu na obidve kraje a piest na to. Tie dvere mali také. Tak si dáme bloky. Sklo. No, Môžete teraz používať jakýkoľvek blok, ale on použil sklo. Ide to aj proste na také, keď ste mať tajné dvere. Tak. Keď nenapadne. Tak redstone si takto naťaháme. Takže aby sa dalo z obidvoch strán, no tak tu ešte dal Mark takto redstone, že aj tu sa dajú prešuplejty. Dá sa z obidvoch strán, nie je to vôbec nič ťažké. Tak si dáme. A proste keď ešte nie. Ešte toto si musíte zakryť, lebo že by sa tento signál prerušil, lebo ináč tie dvere nepôjdu, ako ste mohli vidieť. Toto nezabudnite, ináč vám to nepôjde. A teraz to ide automaticky. Aj z druhej strany. No to si to skúšame. Ide to kvalitne. Aj na sklo. Ups, som milom trošku lag som dostala. Tak. No. A aj sklo to, aj ide to proste, je to, tak toto treba zakryť. Takže je to iba o tom, no tak len vám ešte ukážeme. Nezabudnite to tu prikryť a ide to tak, aby ste videli, vedie to tam až na druhú stranu. Tuto vedie. No, takže si pozrieme, Mark nám to odkopal. Tak toto ide. Tak. A tak. No, takže. Kde si? Aha, tu si. No, takže teraz postavíme tie dvere na kód, hej? No, môžeme začať. Vyberieme si nejaké miesto. Môže to byť vedľa toho. Takže postavíme si iba takúto stenu, všelijakú z akéhokoľvek materiálu. A ja použijem tento kameň. To je na vás, ako vysokú, koľko blokov dohora. Dáme si ju 6. No, dáme si ju vlastne iba 5. Tak, chcel by som povedať, že to dvere na kód nie je to nič ťažkého, je to veľmi, veľmi primitívne. Takže potrebujeme na to ešte, zabudol povedať, kameň, redstone, železné dvere, repeater, redstone torch, nejakú tabuľku, keď tam chcete napísať čísla a nejakú tú páčku. No, takže takto si dáme dvere napríklad, to môže byť aj váš dom, hej? A takto si to napríklad dáme, takto páčky. No teraz ich môžete očíslovať, ja ich stále číslujem, takže 1, 2, 3, 4 a 5. Kód chceme mať napríklad 2 a 5. Takže ešte prepáčte, som zabudol, za každú páčku si dáte takto 3 bloky. Tak. Tak a tak. Takže sme si dali aký kód? Sme si dali kód 2 a 5. Áno, 2 a 5. Takže za dvojku, tam kde máte tie páčky, tam kde chcete mať kód, si za to dáte redstone torch, čiže takto. Prepáčte, takto. A takto. Takže vám to zhasne, lebo oni sú zapálené. A potom si dáte takto tu oni vám teraz zasvietia. A takto si dáte repeater. Nezabudnite jeden blok doľava
od toho redstone torch si takto dáte repeatere. Prepáčte, to som ešte zabudol, budeme to musieť posunúť. Dám jeden blok ešte tie dvere. Tak. Toto len zbúrame rýchlo. Tak. A tu dáme dvere. Tak to len rýchlo dostávame, som si to poriadne vypočítal. Tak. A teraz to prepojíme iba takto redstoneom. Tuto skončíme, dáme redstone torch. A teraz len takto tam vedieme ku tým dverám. No a teraz si dáme 2 a 5. A kód funguje. Otvára sa do opačnej strany, to nevadí. Iba týmto sa dosásnuť. Prepačte, no a vidíte, že na iný kód to nefunguje. Iba na tento. Nie je to nič ťažkého. No a ešte raz vám to ukážem. Funguje to len na tomto princípe. A nezabudnite, takto stále musíte mať tie repeatery s tou šipkou tam nasmerované. Potom to prepojiť redstoneom, tu nadať presne na tú páčku. No a to môže byť napríklad váš dom, tu budete mať len takú stenu a že by sa vám tam nikto nedostal. No takže to by mohlo byť pre dnešok asi všetko. Šakmark. No a keď, tak sa uvidíme v budúcom dieli. No tak zatiaľ čaute.